Dobre, tak spomínal si, že meranie cieľov máš skúsenosť v športe. Kde ešte si sa stretol s touto skúsenosťou? No akože mám vlastne aj také, že keď mám prácu doma, tak mám že taký blok a tam si vypíšem veci, že ten cieľ je, aby som večer mal urobené napísaný post, odpísané maily, dohodnuté veci v škole a neviem, prípravu urobenú na nejaké školenie. A že toto, keď mám vypísané, tak že aj s časmi samozrejme, tak ja z toho priebežne vždy to tak akože odfajknem a tým pádom vlastne večer viem, že mám urobený ako keby, že odrobený ten, čo som mal ten cieľ. A teraz mi napadá, že vlastne by som mohol, že oni tiež by mohli tie decka na konci hodiny, že normálne mať akože niečo, že z toho cieľu niečo, čo by si tak odtykávali. A vlastne potom už by mi dávali, že oni by mi dali len vlastne v tom kruhu už len, že odtykol som si 3 z tých 5 vecí, čo som mal vedieť, alebo 2, alebo 4, alebo tak. No. To znie zaujímavé. Ako by si to teda použil? No musel by som mať ako keby jasno v tom, čo tam majú oni ako keby vedieť. Aha, na konci. A že aby si to mohli odtyknúť, tak oni vlastne potrebujú k tomu aj nejakú asi kontrolu alebo niečo. Tak by mohli mať, že budú mať vlastne niečo, kde si to vymenujú alebo niečo napíšu a v zápäti budú mať kontrolu a len si to odtyknú, že toto áno, toto nie, toto áno, toto nie. A tým pádom by mali vlastne odfajknutý oni ten cieľ a by vedeli potom rovno povedať, no ja som 3 veci vedel, hej, a ja 5 vecí. A vlastne ja ako učiteľ by som dostal, vlastne potom dostal úplne priamo informáciu, že koľky majú 5 vecí, hej, a koľko z nich má len jednu vec. Tak to by bolo dno. Tak toto znie ako jedno z tých možných riešení. No. Super. Dobre, tak preskúmali sme z rôznych strán túto tvoju tému. Spomínal si, že v rámci tej hodiny prebehlo meranie tak, že včielky postupne 4 včielky za sebou zrekapitulovali ten príbeh. Pri lastovičkách dievčatko najskôr začalo čítať tú techniku, ale ty si ju vyzval, že nečítajú, povedz to vlastnými slovami. Tak to bolo na tej hodine. Potom si hovoril, že počas iných hodín na meranie používaš techniku žiadna ruka hore. Takisto krátke testy na záver, ktoré, ale ako si spomenul, nemáš čas overiť, respektíve skontrolovať. Potom tam zaznelo, že v športe rozhodovali pri meraniach body. Keď si išiel teda súťaž o účasť na majstrovstvách sveta, rozhodovali body a umiestnenie v tých iných súťažiach. Ďalej tam zaznelo, že na školení s Michalom si bol v pozícii, keď si zažil meranie cieľov nastavených na začiatku aj na konci. Takisto zo športu si zobral alebo preskúmal to, že počas behu si meriaš rôzne parametre, či už rýchlosť v rámci 1 kilometra alebo rýchlosť na neviem koľko kilometrov, prípadne dĺžku času, ktorá ti prináleží, keď prebehneš nejaký počet kilometrov. A ešte tam bolo z toho školenia time managementu, že si nastavuješ na deň svoje ciele, čo chceš spraviť. Vypíšeš si to aj s časmi, kedy to chceš spraviť a vždy, keď to urobíš, si to odfajkneš. Tak zaznelo veľa vecí, ktoré si objavil. Čo z toho by mohlo nejakým spôsobom byť pre teba užitočné pri hľadaní riešenia? Také, že najjednoduchšie, čo mi hneď prvé teraz bliklo, je, že ten Michal, lebo to vlastne výhoda je trošku aj, že som to prežil sám, že a aj je to že je to podľa mňa veľmi rukolapné aj pre tie decka. Tak to by mi dávalo zmysel vyskúšať v rámci toho merania. Čiže rozumiem správne, že tú škálu na začiatku a na konci. Áno. OK. A vieš si spomenúť na nejakú situáciu, v ktorej si bol ako účastník, napríklad na nejakom školení, a máš zážitok toho, že s tebou niekto meral cieľ, ktorý nastavil na začiatku? No na školení
Na školení sme boli u Michala Orsága a to bolo iné, celé to bolo akože dosť na ciele postavené školenie a keď teraz, že keď nad tým rozmýšľam, tak vlastne tam bola situácia, že on nás na začiatku postavil na nejakú škálu, kde sme mali akože, dal nám tému a povedal, kde sa na tej škále nachádzate v tej téme, tak my sme sa rozostavili, že čo už vieme o tej téme, ktorej sa budeme venovať. Potom nás normálne nechal, že sme sadli a potom vlastne na záver povedal, že postavte sa znovu, kde sa nachádzate teraz. Takže vlastne ako keby, že fyzicky sme znázornili ten posun vďaka alebo v rámci toho školenia v tej téme. Uh-huh. A ako by si toto vedel použiť na tej svojej hodine, v tej triede? Uh-huh. Tak ja by som tiež mohol vlastne že kľudne by som mohol robiť to, že im poviem, že tak ten obrátený pohľad alebo pohľad z druhej strany, že skúste na škálu sa postaviť, že tu na 0 znamená, že vôbec neviem, čo to je a na opačnej strane triedy by to znamenalo, no viem úplne presne, ako to robiť. Uh-huh. Chápem správne, že to by prebehlo na začiatku? Hej, to by bolo na začiatku a potom na konci by som im dal, tak ako Michal nám, tak na konci by som im dal takú istú škálu, len s tým, že by mohli potom pozorovať a ja by som s nimi mohol pozorovať, že kam sa posunuli v rámci toho.